Vítajte v Centre hispánskej kultúry Vladimíra Oleriniho, jazykovom centre zameranom na španielský jazyk a na literatúru, históriu a kultúru španielských hovoriacich krajín. Centrum bolo slavnostne otvorené 11. marca 2019 a je venované Vladimírovi Olerinimu, zakladateľovi literárnej hispanistiky na Slovensku a významnému prekladateľovi španielskej a latinskoamerickej literatúry. Základ fondu tohto centra tvorí práve dar z pozostalosti profesora Oleriniho, ďalej dar veľvyslanectva Španielska na Slovensku a dar Cervantesovho inštitútu. K dnešnému dňu sa v centre nachádza viac ako 1700 knižných publikácií. Veľká väčšina z nich je v španielskom jazyku, ale nájdu sa tu knihy aj v slovenčine alebo češtine. Ponúkame beletriu, poéziu, drámu, knihy o histórii a kultúre španielsky hovoriacich krajín, ale taktiež aj učebnice rôzneho druhu pre študentov španielského jazyka. Okrem vypožičiavania kníh a poskytovania informácií, rád, konzultácií a priestorov na štúdium v našej študovni, organizujeme ako centrum aj rôzne podujatia. Ide o rôzne literárne prednášky, prezentácie kníh, tematické hodiny pre základné, stredné aj vysoké školy, kurzy základov španielčiny spojené so zaujímavými prezentáciami o Španielsku a mnohé iné. Pri všetkom, čo robíme, sa snažíme zaujať ľudí rôznych vekových kategórií a ľudí s rôznymi oblastiami záujmu, a pevne veríme, že sa nám to darí a bude sa nám to dariť aj naďalej. Už teraz sa tešíme na vašu návštevu.